Očakával v podstate tým, že až tak veľa netrenujem, tak nikdy nejdem do zápasu, že niekoho porazím ľahko. Že vždycky idem tak otvorene, že uvidím, čo sa bude diať. Pre tomu som sa veľmi dobre cítil na začiatku, hneď som si získal dobrý náskok a trošku mi tam ušla koncentrácia. Po veľa gémoch po sebe som mal viacej, ja som sa neskoncentroval a niečo aj on dobre zahral. No to trošku tam frustrovalo. Otočil na 3-5, tam odvtedy sme hrali obidvaja dobre. Našťastie sa mi v druhom sete ho podarilo ako prvý breaknúť na 3-2, tak som získal takú miernu prevahu psychickú. A na tretí set som si veril, lebo už som sa začal dobre cítiť úderovo, čiže som mal pocit, že budem hrať dobre, tak som si veril. Atmosféru pri kurte si vnímal? Mal si tu s fanúšikov? Tak, moji zverenci väčšina. Takže super, že sa prídu pozrieť, možno sa aj niečo naučili a možno zistia, že keď im niečo hovorím, že niekedy to je pravda, takže tak nie. V ďalšom kole budeš hrať proti Karolovi Bekovi. Je to zaujímavý súper. Vy ste v minulosti niekedy odohrali vzájomný zápas? Práve, že zhodou okolností nikdy, veľmi dlho sme v NTCčku spolu trénovali a sme boli na veľa turnéjoch spolu. Raz sme hrali dobre štvorhru spolu, takže presne viem, jak hrá, ale na turnéji sme sa nestretli, tak celkom sa na to teším. Škoda, že som si veľa síl dneska minul, uvidím, že koľko mi ostalo na zajtra. Určite by mi pomohol dneska ľahší zápas, aby som bol fit, na neho budem musieť byť.